Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Ukrajinské sankcie na ruskú ropu, ktorú prepravuje cez Ukrajinu ruská ropná firma Lukoil, trvajú už viac ako mesiac. Slovenská vláda začala tento problém intenzívne riešiť až takmer po 3 týždňoch. Pritom to nie je úplne jej problém. Slovensko žiadnu ropu nenakupuje a nevlastní. Nákupy robí rafinéria Slovnaft, ktorá je súkromnou firmou vlastnenou maďarským ropným gigantom MOL. Politici tak riešia problém súkromnej spoločnosti. I keď popritom sa snažia o energetickú bezpečnosť krajiny. Podľa zákona musia byť strategické zásoby ropy na úrovni 90-dňového dovozu. Ropu aj pre Slovnaft nakupuje centrála MOL v Budapešti, vysvetľuje bývalý minister hospodárstva Karel Hirman, Demokrati. Preto by podľa neho otázky, prečo nie je schopná zabezpečiť dodávky ropy, mali smerovať najmä k tejto maďarskej firme. Vládni politici však vedia, že aktivitu vynaloženú na záchranu dostatočných zásob ruskej ropy ich voliči ocenia. Keď popritom ponadávajú na nespoľahlivých a nevďačných Ukrajincov, o to lepšie. Vládni politici sa dokonca Ukrajine vyhrážajú, že nepodporia jej snahy o vstup do Európskej únie. Slovensko nemieni byť rukojemníkom ukrajinsko-ruských vzťahov, vyjadril sa premiér Robert Fico, Smer. Na konci minulého týždňa opäť telefonoval o zastavenom tranzite časti ruskej ropy cez Ukrajinu s ukrajinským premiérom Denisom Šmihaľom. Fico navrhol Ukrajine technické riešenie, na ktorom by museli spolupracovať viaceré štáty. Detaily tohto riešenia úrad vlády zatiaľ nespresnil. Fico však vo svojom videopríhovore po pondelkovom rokovaní s ukrajinským veľvyslancom Miroslavom Kastranom o dodávkach ropy naznačil, že sa na toto riešenie pripravujú už viacerí obchodníci s energiami. Výsledky rokovania premiér zhrnul už tradične, takže obviňoval opozíciu, že chce pomáhať Ukrajine, a takisto Ukrajinu za výpadky ruskej ropy. Odmietam sa zúčastniť na diskusii, čo bolo skôr, či sliepka alebo vajce. Fakt je, že nám chýba časť ropy. Vysvetľoval premiér súslednosť zavedenia sankcií proti ruskej firme Lukoil Ukrajinou. Tiež sa nášmu susedovi vyhrážal, že Slovnaft mu prestane dodávať naftu.